Všem privět u druhého videa. Dneska to bude zase rozoberanie tejto mrtky. Dneska tu je máme Ríša, dneska tu máme takového schopnejšieho, však Martin. Dneska tu je schopnejší, tu natáha múdre ruky, maká. Nedostajem zaplatené, ale... Aký debil mi povedz, to nám on dolal takto. Že akým kúčkom? Toto je tam na tvrdo, to je v pohode, len super prístup ináš k tomu a toto nedrží, ako všetko. Takže tak. Takže. Babeta už je takáto. Tam bojuje s elektrikou chlapec, lebo elektrický chlapec. Takže ja viem tiež elektriku, ale... Čo? To bude fungovať. To do decembra, no dobre, to som povedal malo. Do februára to musí byť poskladané proste. A v apríli jazda. Jazda. No, to má fungovať. A mimochodom, ak chcete takto motor, tam ten motor, nie ten motor, čo je pod plachtou, ten motor na predaj, 150 eur berlo. Takže, čo vlastne plánujeme s touto babetou? Nevral ten motor, je to utajené. Poďme si tak. Nebude to len klasicky, že vymením motor, bude to jazdiť tak pomaly. Ten motor bude celý tuningo vyrobený. Bude stáť dosť a bankrotujem pri tom. Ale je pionierov je taký motor. Nie je to stock pionierský motor. Práve som prezradil, že je to motor z pioniera. Dobre, tak je to prezradené. Bude tam motor z pioniera, 20 alebo 21, možno 0,5. Ak na ňom fotku, tak skúsim tam strihnúť ten motor, že ako má vyzerať stok a poskladám. Uvidím, ak nájdem. Ak nenájdem, tak to tam nevidíš. Ak to tam vidíš, tak som to našiel, takže tak. Bude sa lakovať, to nepovieme. Keď som motor už odalil, tak udajíme farbu. To vie iba majiteľ. Čože? To vie iba majiteľ. To vie iba majiteľ, a tebe som to nerovnil? No, tak ti to povedal potom. Takže, farba bude iná úplne, je to dobrá zmena, bude tiež utajené. Však budú videá o lakovaní, ako sa rám stavá. A potom hlavne ten motor, to zdokumentovať treba riadne, lebo takých malo stavu, takých motorov je malo videí. Jedno je o stavbe toho motora. Ale toto bude podrobne všetko rozoberať, to budem si robiť postupne. Musím tripod ešte kúpiť. Mám, ale chcú tu sa lepšiť, takže... Takže tak, no... Vyzerá takto biedne, ale... Nerozoberala by sa, kebyže sa nejde lakovať. No možno, hej, ložiska vymeniť. Kolo sa dá. Dajte sa krem na ačovči. Treba tam dať na ačovči sa krem. Treba. Na ačovči dať sa krem, takže... Aj na tento kanál samozrejme treba dať sa krem, takže... Takže tak! Martin, zdrav sa. Ahoj. S pánom Bohom, ďalšieho videa.